Zdravím dámy a páni. V tomto videu by som vám povedal pár slov o ulici Duklianskej, ktorá sa nachádza v Novákoch a slúži ako prístupová cesta, respektíve výjazdová cesta z vojenského pravárenského závodu v Novákoch, po ktorej sa prepravujú nebezpečné výbušné veci. No na ukážku, teda toto je fotografia spred minulého roka, že takýto je stav tejto cesty. Ona sa javí akože pekná, bola teda modernizovaná. To bývalý pán primátor realizoval, zabezpečil, aj sponzora, pokiaľ viem. No takže ako na prvý pohľad je akože všetko v poriadku, no ale povieme si niečo o šírkových pomeroch a ako vidíte, že chýba tu chodník prechodcov a vzhľadom k tomu, že sa tu prepravujú nákladné vozidlá, tak akože to je jeden z takých problémov. No tak tu som si urobil takú pomôcku grafickú, to je taká moja zrejme profesionálna deformácia. Čiže tu je tá ulica Duklianská, po ktorej sa prepravujú teda výbušniny. Toto je smerom z vojenského opravárenského závodu, preto je tá šípka ako smerom týmto a na konci tej ulice je vlastne tá štátna cesta 1/9, ktorá teraz teda bolo rokovanie a posudzovali sa tam napojenie na oblúky. No z tej štúdie, ktorú zabezpečovalo mesto Nováky, tam je uvedené, že šírka tej cesty je 6,73 metra. No a tu som tak heslovite bodoch si dovolil teda napísať pár bodov. Čiže poprvé, podľa môjho názoru je úzka. A tak nejde len o môj názor, ale viem, že tí občania, ktorí tam bývajú, tak jednoducho ten stav je taký, že nákladné vozidlá jazdia obojsmerne. No a keď som ja tam bol svedkom aj dopravnej nehody, tak mali problém, trošku akože on bol ten kamión posunutý do stredu, no ale majú problém sa vlastne, keď sa stretávajú, tak, že či si v takomto prípade teda nepoškodia spätné zrkadlo. No takže to je vec na posúdenie a ďalšieho nejakého expertného posúdenia, že či je dostatočne široká. Môj názor je, že je úzka. No, po druhé, chýbajúci chodník. Čiže to som už spomínal pred chvíľou. No a on je nebezpečný, ten stav je nebezpečný pre chodcov z domov, a ako aj ďalších chodcov. No a nebezpečný je preto, že tak v lete by sa tam dalo nejako, že keby bola kolízia s vozidlom, či nákladným osobným, no tak ako dá sa tam nejako odskočiť, obrazne povedané, alebo sa presunúť na tú trávu. Lebo sú tam ako trávnaté porasty, či z jednej, druhej strany je tam tráva, ale jednoducho chodník prechodcov tam nie je. No a súvisí to s tým, že v blízkosti možno odhadujem 500 metrov až zhruba, sú tam aj blízko potraviny. Takže majú dôvod ísť povedzme pešo na nákup do potravín a naspäť. Okrem iného, pretože v blízkosti je aj vodná plocha a tak ďalej. Čiže majú dôvody ísť pešo z domu, tí ľudia, ktorí tam bývajú. No a po tretie, táto cesta slúži vlastne aj ako cyklotrasa. A teda desiatky cyklistov, to viem z osobnej skúsenosti, že sa tady hlavne teda v lete prepravujú. A niekedy idú celá rodina, alebo aj 3, 4 a 5 partia cyklistov. A ona slúži jednak, ja nepoznám teda presne tú trasu, ale v podstate či už z partizánskeho alebo z okolitých obcí, tak jednoducho tam idú smerom ako na Opatovce nad Nitrou, ale aj naspäť. A viem, že tam je ďalej asi tak po nejakých 500 metrov až kilometr, je tam proste aj napísané, že tam je cyklotrasa. No ja sa pýtam, je normálne, že keď po
akoby cyklotrase, či oficiálne, neoficiálne, alebo súčasťou je takáto cesta, po ktorej jazdia nákladné vozidlá s výbušninami a súčasne slúži tá cesta aj ako cyklotrasa. Rád by som vedel, aký má na to názor napríklad aj Trenčanský samosprávny kraj, ktorý bol oslovený k tejto problematike. Odozva nebola žiadna. No a po štvrté, aj chodci na turistike. Pretože keďže je to cyklotrasa a využívajú to aj chodci, ktorí jednoducho sa tade prechádzajú a to nejde len, že 1-2 chodci, ale aj 3 a 4 znovu také partie chodcov a chodia s tými ako aj bežne pešo, teda, ale aj s tými paličkami a dámy, aj také dámy staršie, ktoré sa udržujú vo forme, no tak proste tade chodia na tú pešiu turistiku. No, takže podľa mňa takýto stav je nevyhovujúci a myslím si, že mali by sa kompetentné orgány tomu s týmto zaoberať. No sú tam ešte aj ďalšie veci, čo som vlastne dával do tej žiadosti o výkon štátneho odborného dozoru na tejto ceste, že tam aj praskajú domy. A teda patrila by sa aj nejaká určitá analýza, že či to podložie je dobré, a keďže sa tady prepravujú niekoľko desiatok nákladných vozidiel plne naložených aj s výbušninami, alebo keď idú do vojenského závodu, tak možno aj prázdne, to už ja neviem. No tak akože, či nemajú vplyv tie nákladné vozidlá a to nevyhovujúce podložie aj na tie domy vedľa tejto cesty, ktoré sú vo vzdialenosti možno 10 metrov. Tak to by mal nejaký expert posúdiť a to by sa patrila nejaká seriózna ďalšia štúdia, lebo toto mi spomínali viacerí tí občania, že jednoducho, a to viem, že tie domy tam praskajú. No. Takže to, že sú tam aj ďalšie veci, že cez tú ulicu je napojený plyn, kanalizácia, no to sú už ďalšie veci, že či to je vhodné, nie je vhodné, no nechcem sa ja k tomu podrobnejšie vyjadrovať, aby som nebol obvinený, že šírim poplašnú správu. To je teraz také moderné. No. Takže ako na vysvetlenie ešte s tým súvisí táto cesta a myslím si, že bolo by potrebné aj tomuto sa venovať. No lebo tá požiadavka bola a ten zákon hovorí o tom, že v podstate, že je povinnosť toho, kto spôsobil taký nevyhovujúci stav, tak na náklady toho, kto to spôsobil, tak mal by v podstate realizovať novú cestu. No. A to bola v podstate jedna z požiadaviek, že aby sa začalo nejaké konanie aj v tomto smere, že táto cesta je nevyhovujúca. No ešte preto na záver poviem, že prečo nevyhovujúca, že jednak okrem toho, čo som uviedol, ale bola tam zmena. Čiže iný bol stav, keď tam možno 10 ročia chodili sem tam nejaké nákladné vozidlá aj z doprovode s armádou. A druhá vec je, že je podstatne vyššia intenzita. Čiže keď ich tam bolo niekoľko len vozidiel a do tej práce, pokiaľ viem, teda tam vozili tých zamestnancov autobusy, no tak teraz jazdia osobné autá po tejto Duklianskej, no a je podstatne vyššia intenzita nákladnej dopravy. A keď je zmenená intenzita, tak podľa môjho názoru, pretože bol podaný aj taký podnet na pánovi ministrovi životného prostredia, inžinierovi Tarabovi, no a malo by sa posudzovať aj vplyv na životné prostredie. A toto sa nerealizovalo predtým, ako sa rozšírila výroba. Čiže objektívne sedliackým rozumom, keď sa zmenia tie podmienky a zvýši sa intenzita nákladných vozidel s výbušnými vecami, no tak malo by sa posúdiť aj to, že či táto cesta je na to vhodná. Ak sa preukáže, že nie je vhodná, tak malo by sa realizovať výstavba novej prístupovej cesty. No a keďže Vojenský opravársky závod mal za minulý rok zisk okolo 90 miliónov,
No tak mal by z čoho a nebol by zaťažený štátny rozpočet alebo rozpočet mesta Nováky. Čiže taký je môj názor a to ešte teda na doplnenie, však ako je chválihodné, že sa posudzovali tie oblúky, avšak teda treba posúdiť pre komplexné posúdenie toho stavu aj túto cestu. Ďakujem za pozornosť, fajnový deň.